Kaplnka v Kľačne, zasvetená nepoškvrnenému počatiu Panny Márie, je akoby ukrytá pred svetom. Nachádza sa na hornom konci obce smerom na kláštor pod Znievom. Ak ju však zbadáte, zaujme vás svojim romantickým vzhľadom a drevenou zvonicou. Musíte ale ísť dovnútra, aby ste videli a počuli, čo je ukryté za jej múrmi. Zachované dokumenty hovoria, že vzácny orgán pozitív zostrojili v známej organárskej dielni Pažických v Rajci. Odtiaľ pochádza len málo podobných nástrojov v našom regióne. Svojím spôsobom unikátny je práve kľačňanský. Jeho vznik sa datuje od roku 1825. Vtedy v obci postavili kaplnku. Pričinil sa o tom miestny rodák, kňaz Juraj Páleš. Juraj Páleš, ktorý tu žil, videl, že tá obec Kľačno je veľmi dlhá. Kostol farský, voľakedy, teraz už filiálny, svätého Mikuláša je na dolnom konci. Čiže tí ľudia majú dosť sa dostať na ten dolný koniec, tak on vlastne bol takým iniciátorom postavenia tejto kaplnky a potom vlastne zadal toto dielo postaviť a sám bol dokonca aj pri jeho požehnaní. Bolo to také, viete, taká iniciatíva kňaza, rodáka z tejto obce, ktorý videl takú tú akutnú potrebu tých ľudí proste postaviť takéto dielo. Vzácny, takmer 200-ročný orgán ležal v kaplnke rozbitý a bez povšimnutia desiatky rokov. Jeho osud sa zmenil až tento rok. V kaplnke opäť počuť hudbu vychádzajúcu z jeho útrob. Pričinil sa o to Štefan Machaj, správca farnosti v Tužine, do ktorej patrí aj obec Kľačno. Keď som sem prišiel za farára, tak som našiel tento orgán úplne v deštruovanom stave, znehodnotený zubom času. Samozrejme, tá generácia, čo žije týchto ľudí, nikto nástroj nepočuli hrať. Dnes sa bez peňazí nedá robiť takmer nič. To platí aj pri reštaurovaní vzácnych diel, preto aj kľačňanský orgán dostal staronovú podobu vďaka pomoci obyvateľov obce a samosprávy. Podarilo sa im postupne vyzbierať 16 000 eur a orgán zachrániť. Tak museli sme otvoriť srdce a peňaženku na takúto vec, aby sa nám to podarilo, ale tak aj pomohla obec. A ja si myslím, že keď dneska robíte veci transparentne a jasne a ľudia vidia, že to má nejaký zmysel a efekt, tak potom sa nebránia tomu, že prispieť na túto vec. Veľmi ma mrzelo a dojalo, že pán farár prišiel pred zhruba 5 rokmi, keď ma upozornil na veľmi zdevastovaný a poškodený orgán. A veľmi ma potešilo, že dal takú požiadavku renovácie a opravy. Bolo k tomu naklonené aj zastupiteľstvo, ja tiež, a prispeli sme, koľko sme mohli, z rozpočtu obce na rekonštrukciu a opravu tohto vzácneho orgánu. Reštauračné práce trvali takmer 4 roky. Na prvý pohľad mramorovú patinu dal z prevažnej časti drevenému nástroju skúsený reštaurátor Miroslav Sluka. Opraviť nástrojovú časť a vdýchnuť organu dušu sa podarilo prievidskému organárovi Petrovi Masarykovi. Nemal som veľmi záujem vstupovať do tohto, pretože som videl, že to bude obnášať veľmi veľa práce, ale pán farár ma presvedčil, tak napokon sme sa pustili do tohto diela, ktoré našťastie sa podarilo aj dotiahnuť do úspešného konca. Nástroj samozrejme získal tým obrovský lesk a krásu a vlastne doplňa aj liturgiu pri jej bohatstve. A všetci sa vlastne z toho aj tešíme, že sa nám podarilo zachrániť v tejto možno aj takej ťažkej dobe kus histórie a kus toho, čo tu vlastne nám odkázali naši predkovia. Kľačňanský orgán pozitív je vzácny predovšetkým tým, že sa podarilo zachovať jeho pôvodný stav.
V histórii mnohé mechanické nástroje sa vlastne zničili s tým, že sa robili rekonštrukcie, že sa pneumatizovali, že ich upravovali do rôznych iných podôb, pristavovali rôzne registre. Čiže v tom je práve vzácny nástroj, že nebolo nejakým spôsobom do neho zasiahnuté zo strany ďalšej firmy alebo ďalších organárov alebo staviteľov orgánov. Čiže je presne v tej fáze, v akej ho firma Pažický vyrobila. Ako sa zub času podpísal pod zničenie nástroja, vedia najlepšie majstri, ktorí mu vrátili život. Poškodenie bolo také výrazné a značné, že sa dá povedať, že ho bolo treba postaviť akoby na novo. Dôkazom toho je fotodokumentácia, ktorú Peter Masaryk počas prác urobil. Prvé som si musel najprv zinventarizovať, spraviť inventúru vlastne všetkých komponentov, ktoré boli zničené, porozhadzované, čiže som si musel vyhodnotiť, ktoré komponenty sú použiteľné, ktoré treba doplniť, ktoré treba vyrobiť. A vlastne na základe toho potom som si začal vyrábať píšťaly. Samozrejme, mal som aj svojich spolupracovníkov, pretože sám človek nie je schopný obsiahnuť vlastne celú túto reštauračnú prácu. Vyrobené píšťaly bolo treba ošetriť proti drevokazným škodcom a plesniam, nakonzervovať, nakoniec každú jednu naintonovať a naladiť. Sú za tým stovky hodín, najmä tá intonácia. Je potrebné im vdýchnuť tú dušu, ten tón, aby správne hrala, aby bola správne naladená. Pridáme si štvorstopový register, kopulu štvorku. Pre nás laikov zložité fungovanie mechanického nástroja opisuje Peter Masaryk s odbornosťou jemu vlastnou. K organárskemu remeslu pričuchol už ako malý chlapec, keď spolu s otcom Emilom Masarykom a dlhoročným prievidským pedagógom Ladislavom Kišom chodil opravovať a ladiť staré orgány. Tak brali ma k reštaurovaniu, k opravám, kde som viac menej vysával, čistil, spolupracoval som pri ladení, stláčal som tóny pánu Kišovi, ktorý ladil. Takže vtedy ma vlastne táto práca ako si tak chytila za srdce a ten záujem som vlastne dostal vtedy o túto prácu. Značnú trpezlivosť, precíznosť, chirurgickú presnosť, cit pre zvuk. To všetko treba, aby pomocou rôznych a aj netradičných nástrojov drevené píšťaly ožili a vydali tie správne tóny. Orgán má 5 registrov, teda 5 rôznych druhov píšťal v počte, koľko je kláves. Klaviatúra je pôvodná a má 45 klávesov. Spletitou cestou registrov nás previedol poslucháč Vysokej školy múzických umení v Bratislave Marek Dietrich. Dá sa to tak povedať, ako keby som tu mal 5 klávesníc a každá z nich vydáva iný zvuk, inú farbu. To znamená, že vlastne prostredníctvom tohto si mením tie zvuky a farby a môžem robiť rôzne zvukové kombinácie. Orgán slávnostne posvetili 21. júna 2014. Vtedy bol aj prvý koncert a tóny tohto nástroja počuli obyvatelia obce. Práve Marek Dietrich mal tú česť zahrať hudbu starých majstrov a predviesť verejnosti neopakovateľný zvuk starobilého nástroja. Tak pre organistu je to vždycky cenná skúsenosť sa stretnúť s takýmto nástrojom. Pretože tento nástroj teda pochádza z tých starých čias, má bocovú mechaniku a sám človek už keď sa len na to pozrie oproti dnešným moderným klaviatúram, je to úplne odlišné niečo. Je to menšie, má to inú farbu.
Špecifická je i hudba, ktorú organista vyberá pre takýto nástroj. Stará hudba je špecifická tým, že noty menej vystihujú ten hudobný obsah. Takže človek musí viacej dotvárať, je to taká živšia hudba. Preto aj pri tomto nástroji, tým, že to má takúto mechaniku, trošku horšie sa na tom hrá, tak človek musí mať sústredenejšie, menšie pohyby a musí viacej narábať s citlivosťou končekov. Takže vyžaduje to taký inakší, špecifickejší druh hrania ako pri dnešných moderných nástrojoch. Orgán ukrytý pred verejnosťou nezostane. Farnosť plánuje urobiť koncerty aj v budúcnosti. Presťahovanie orgánu na známejšie miesto nepripadá do úvahy. Viete, orgán bol postavený pre túto kaplnku. To myslím si, že sa nerobí tak, že by sa niečo prestavovalo jedine alebo premiestňovalo. Viete, tí ľudia sú aj na to citliví, majú k tomu vzťah. U nás, viete, po tej 40-ročnej spúšti prestali niekedy také tie, že sa to dedilo z otca na syna, z matky na dcéru a vlastne bolo by to chybou, viete, lebo tí ľudia majú k tomu vzťah a sú takí radi, že sa to tu podarilo obnoviť. Ja považujem odovzdanie orgánu občanom a veriacim ako darček k 600-ročnici, ktorú sme oslavili v roku 2013. Je to jeden z darčekov, ďalší darček, lebo sme vydali monografiu Kľačná, krásnu knihu o histórii tohto osidľovania nemeckým obyvateľstvom, aj o tejto krásnej kaplnke, ktorú dal postaviť náš rodák, pán Páleš, aj ho volajú občania Pálešová kaplnka, tak len doplňa toto krásne historické miesto. Kaplnka so vzácnym orgánom by sa mala objaviť v pripravovanom turistickom katalógu, ktorý plánuje vydať občianske združenie Hornonitrie. Spolu s prameňom rieky Nitra, Fačkovským sedlom, Kalváriou v Solke a inými pamiatkami Pravnianskej doliny by sa mohla stať miestom, kam zavítajú ľudia poznávajúci kus histórie tohto regiónu. A ak budú mať šťastie a budú počuť i tóny 200-ročného orgánu, nezostane ich návšteva kaplnky určite poslednou.